Bystrickí hokejisti sa dostali už štvrtýkrát po sebe do finále najvyššej hokejovej ligy. V semifinálovej sérii jednoznačne porazili Nitru. Čo hovoríš na to, že sú vo finále? Teraz, že je to už také obyčajné. No. Keď som videl tú sériu, ako jasne myslel som si, že to bude vyrovnanejšia séria, ale podľa mňa to mužstvo bolo úplne pripravené na to psychicky a mentálne, že proste idú do finále. Super, že sa to uzavrelo a nemusel sa cestovať do Nitry. Ťažko vydrelo ten posledný zápas, ale dalo sa to počítať s tým, že Bystrica pôjde ďalej podľa mňa do finále. Bystričania by najradšej uvítali, keby sa Barani vo finále stretli so Zvolenom. Ja by som prijala aj derby, Zvolen. Bolo by to zaujímavé, keby tam bol Zvolen. To je jedno, s každým vyhráme, ale asi Zvolen. Zvolen, no tak také finále nemusí byť už nikdy, hej, takže to by bolo vynikajúce finále pre ľudí. Pri mikrofóne máme aj verných fanúšikov bystrických Baranov, teda konkrétne Bubeníkov. Ako ste vy, chalani, prežívali včerajší postup do finále? No, každopádne bol to nádherný zápas a myslím, že veľa ľudí už ani možno neverilo. Dovolím si tvrdiť, že aj my sme boli ten šiestý hráč na tom lade a dokázali sme to všetci spoločne na tom zimáku. Koho by ste si vy predstavovali, aby sa Barani stretli vo finále? Bol by to Zvolen alebo Trenčín? No, toto je otázka veľkých rozmerov. Ten Zvolen predsa je to derby, nemá to favorita a práve toho sa obávam. Tak je to ťažké takto povedať. Fakt z pohľadu fanušikovského by to bol určite ten Zvolen, lebo tá atmosféra by bola neskutočná. Bol by to boj o to stredné Slovensko, bolo by toto klasické derby. A v Trenčine sa týka hokeja, vidím tiež skôr tú istotu ako vo Zvolene. Fanklub má na finálovú sériu pripravené aj niečo špeciálne. Čo to bude, sa nám však zistiť nepodarilo. Určite niečo bude. A neprezradíte nám teda, že čo? Zatiaľ nebude to také malé prekvapenie, ako to býva vždycky. Až pohybne sa to všetci dozviete.